Chateau Bellany, chodbička, mirror, luxusné zrkadlo, prídeš do izby, room number 1, ja budem prekladať. izba číslo 1, kanvica na kávu, For coffee, kettle poháriky, coffee, glasses, minibar, k ponuke vodka, Targa, Florio, Tonic, Coppola, pivo, Hey You Bubbles. bublinkové nápoj, to je pivo, nejaké smiešné, limetkové. Tam je aj gin a whisky, oriešky, close the shut up, vešiačiky, trezor, safe, Ne, Jupon. chytrá televíze. Television, Pozri sa, jak fúči vonku. Aha. window and Otvorím it okno. was snowing yesterday. Aha. Oh. And there's a cat. Nedaleko je Terchová a bol tu známy zbojník Janošik. No, prekladaj, zbojník Janošik. Janošik. Tu je ďalšie okno. Second window number 2. Lampa svieti takto. Lamp. Vypočúvacia lampa. Alebo čítacia. Turn off the light. Bedroom. Záchudek, rozsvietime svetlo. Bring the Turn light. on the light. There's a toilet with a flush. And there's a mirror on the toilet. You can see your face. Then there's a shower. Dva druhy mydla. There's shampoo for hair and shower gel. Yes. There's a mirror, big mirror. Keď máš vlasy, môžeš si vysušiť. Hair dryer. Bezpečnostná zásuvka proti streku vody. Safety plug. Jaký plak. Rebrovaný radiátor. Radiator. Zebra radiator. Turn on the light. Juj, skoro som sa... There are ghosts as well. Ideme do mezonetu. Go upstairs and don't fall on your ass. Toto je svetlo. Light. No ale... Vypínaš, neviem, kde je. A teraz. Switch is right there. Pozeraj. Idiot. Tuto Window. strešné okno. Oh. A uvidíme nádvorie zámku. Dúfam, že mi to nepadne na moju hlavu. Vežička. Do vežičky sa dá ísť. Video môžeš nájsť na mojom Instači, ktorý nemám. Dole je bazén. Vpravo v tom drevenom. Swimming pool. Voda 29 stupňov. Ale bola mi tam zima, neviem prečo. Asi som priteplý. Čo je? Aha. Close the window, please. Tuto je také, sa môžeš schovať. Môžeš si tu nabiť telefón, pri tom, jak si tu You schovaný. can charge your phone in here and hide as well. Horná kúpeľňa. There's the same as in the bedroom Silver. on the first floor. Silver fan. Tu je Vervine, For Ocutane. hands. Krásne zrkadlo s lampou. Záchod je Mirror rovnaký. lamp and the same. Kolo, čo si myslím, že je poľská firma. Čiže lacný, ale pekný. Županky, ten si môžeš kúpiť na recepcii za 30 €. Alebo zobrať zadarmo. Za trochu červenania. Tuto je ďalšia schovávacia miestnosť. Taká istá ako vpravo. In the fridge the same as A downstairs. hore, keď si pijak,
keď si pijak, môžeš dokončiť svoje pitie. Takisto je tu to isté oriešky, KitKat, kofola. Ďalší safe. Bezpečnostný safe. Another tea you can Takisto make. ako dole. No a tu sa dá zapnúť. Už je to zapnuté. Dobre, tak toto svieti, aby si sa nezridal, keď po požití baru, aby si sa nezridal, si zapneš. No a tu máš ležanie, pozri. With lamps and you can sleep here. S lampami, takisto tu by si teoreticky, tu by ti mohol bývať pes s tebou. Aj ty si tu môžeš sadnúť. You can hang yourself. Keď už máš toho dosť, že už ťa to nebaví, život ťa nebaví, akurát, že je to také nízke. Neviem, jak by si sa tu If obesil. you are a child, you can hang yourself. Čo to je hang yourself? To máš obesiť, Aha. keď si dieťa. Jaj, alebo trpajzlik. Vidíš, tu to takto sedím. Aj. A môžem si to vypnúť, keď sa načiahnem. Celé to vypám odtiaľto. Prekrížené vypínače. Jaj, počkaj, ale... Vypnem schodisko. Ne. Týmto, ani týmto. Nevadí. No a aj tu je tiež chytrá televízia, ktorá má ale zastaralý prehliadač a nejde aktualizovať. Zaujímavé, že mi to ponúkalo aktualizáciu v Linuxe. Ja neviem, aký operačný systém môže mať taký televízer. To je všetko. Čus.